Dobre, opäť vítam známu dvojicu, pán Griga, pán Jarabia na tlačovej konferencii dnešného zápasu. Ivo Senica, pán Griga, zhodnote zápas, nech sa páči. Ja myslím, že tých prvých 30 minút to nebol moc záživný fotbal, bol to také, tie mužstvá sa poznajú, bolo to také opatrné. Aj super. Dal trošku, predsa len nehrať s dvoma útočníkmi, predsa len hral viacej zozadu a tých šancí veľa nebolo. Nám pomohlo samozrejme to, že sme išli do vedenia v polčase 2-0. Myslím, že ten druhý polčas bol kvalitnejší, že hlavne bol taký rušnejší. My sme dali na 3-0 a super hneď to dramatizoval na 3-1 a potom hral na veľké riziko s tým, že my sme mali ten výsledok poistiť, ale miesto toho, aby sme tie dva breaky premenili, tak sme ešte superovi dali také pološance tam mal a mohlo to byť ešte dramatickejšie. Ja som rád, že sme tento zápas dotiahli do víťazného konca. Myslím si, že sú to pre nás veľmi, veľmi dôležité body a teraz vlastne sa ideme pripraviť na to finále celej ligy a finále aj slovenského pohára. Ten týždeň, ktorý teraz máme, tak nám príde veľmi vhod. Ďakujem. Poprosím o pár slov trénera domácich, pána Jarabka. Tak, my sme sa chceli hlavne rehabilitovať za ten výkon v tom semifinále pohára. Povedali sme si, samozrejme, že ako povedal Stano, že ten úvod bol opatrný, ale my sme nechceli hrať opatrné. Aj keď sme hrali na jedného útočníka, chceli sme hrať vyššie, napadať vyššie, ale prvý polčas bolo pre mňa veľkým sklamaním prístup niektorých hráčov. Tam, ako by sme čakali na gól, ten aj prišiel po veľkej taktickej chybe, kde sú rozdelené jasné úlohy a hráč mal 10 metrov čas zakončiť a gól, aj keď teda možno centrová strana, ale gól dal. Následne prišla penálta. Ja si myslím, že veľmi prísna penálta. Luky Kovač mi to potvrdil, že po 7 mesiacoch hráč, ktorý ani muchu nekopne. Ale ja to rešpektujem, bola zapískaná. V polčase bola hrmavica, doslova, pretože málo kedy kričím, ale dneska som musel kričať, tak aspoň za ten druhý polčas, aspoň tak by to malo vyzerať, to nasadenie, chcenie, aj keď teda myslím si, že ten tretí gól bol zase úplne darček, veľký darček pre Senicu. Aspoň sme skorigovali a teda aspoň sme tam chcenie bolo, ale kvalita bola na strane Senice, takže myslím si, že vyhral zaslúžene. Ďakujem. Nech sa páči. Otázky?